pre ľudí, ktorí radi myslia. Pre tých tu je ďalší diel vesmírnej série PIŠ, série príroda, inteligencia a šach. Pokračujeme šachovou lekciou na stránke Chess Tempo. Som bielý, mám dve veže, jazdca, super, má dve veže, strelca, takže sme vyrovnaní. Posledným ťahom som prišiel o pekného pešiaka, mám napadnutú vežu. Tento jazdec je navyše vo väzbe, keby odišiel, opäť je tu útok na vežu. Tento král, keby som odlákal túto vežu, tak nemá príliš veľa poličiek. To by sa mohlo aj nejako využiť. Takže materiál je vyrovnaný. Keby som mu dal šach jazdcom z pola F7, tak súčasne napadnem odkryto vežu na A8. Takže by som získal kvalitu. Čo by možno mohlo stačiť. Takže myslím, že sa môžem dať na to. Šach. A beriem vežu. Prvá úloha je za nami. Rekordná vlna pokračuje. 1508. Máme tu dve chyby. Prvá chyba, nevšimol som si jeden z tzv. Vtáčich matov. Mal som zahrať dáma na H7 a bol by to holubičí mat. Pretože tie dve polia, ktoré nekryje dáma, ak sa nachádza v rohu štvorca 3x3, sú tieto dve. Jedno pokrýva blokujúco biela dáma a druhé poličko kryje môj jazdec. A chyba číslo 2. Tu som si neuvedomil, že aj počítač môj super môže obetovať niečo a zahral som král na H3. Lenže po tomto ťahu král na H3 by prišlo veža na H6 a po ústupe, dajme tomu na G2, by prišla už spomenutá obeť veža na H2. Ja by som tú vežu vzal, on by mi zobral vežu a zostali by superovi dvaja pešiaci. Správnym ťahom bol ťah král na H5. No a teraz to vyzerá úplne inak. Myslím, že si môžem dovoliť vziať aj, a nemôžem si dovoliť vziať tú väžu, pretože už by som si nepostavil dámu. Tak postavím si dámu so šachom. No a môžem sa vrátiť späť. Pokračujem úlohou číslo 2. Som bielý, mám dámu. Super má dámu a strelca, takže prehrávam o ľahkú figuru. Ale mám tohto pešiaka na D6, voľného pokročilého pešiaka. Začnem s ním hneď postupovať, alebo najskôr presuniem dámu na
e5, čím dám šach. Čierny by musel ustúpiť buď na g8 alebo h7. No a potom už uvidím, či to bude potrebné, čo keby som zahral hneď pešiak d7, tak od toho pešiaka samozrejme prídem. Takže to nie je možné. Keby som išiel dámou na e8. Hrozím braním toho strelca. Čierny samozrejme by nemal problém toho strelca pokryť. Napríklad buď kráľom, alebo by tam mohol ísť aj dámov. No ale ja si tým ťahom dáma na e8 pripravím ťah pešiak d7. Myslím, že to je celkom pekný ťah dáma na e8. Takže malo by to byť tak. Nevidím nejakú obranu proti tomu ťahu D7. Lebo súčasne musí čierny aj riešiť problém s týmto nekrytým strelcom. Takže dáma na E8. No a môžem postúpiť tým pešiakom. Nehrozí mi ani jeden šach. Sice keby sa čierny dostal na ten základný rad, tento pešiak je tu dobre postavený, ale je to dobrý kryt. Takže môžem zahrať d7, myslím. Dobre, už je tu hrozba šachu. No ja by som mohol obetovať dámu za toho strelca. To by bola blbosť, pretože keby som si postavil ďalšiu dámu, tak mi ju čierny zoberie. A ten jeden šach je v podstate neškodný. Takže si môžem postaviť tú druhú dámu. No a teraz samozrejme zoberiem dámu a úloha číslo 2 je vyriešená.